Privítala osobnosť pána profesora Ďuricu. No a nebudem ja už dlho zdržovať, naozaj veľmi sa teším, že ste všetci prišli a pevne verím a dúfam, že toto naše stretnutie bude ďalším kamienkom do mozaiky našej novodobej histórie, o ktorej bohužiaľ ešte stále tak veľmi málo vieme. Takže príjemný podvečer vám želám. Vážení prítomní, bratia a sestry, v slovenskom národe, priznám sa vám, že keď som bol, prekvapený pozvaním hovoriť na túto tému, lebo my Slováci sme z niektorých ohľadov celkom výnimočným až cudzím národom v kruhu národov našho životného priestoru v Európe. Všetky ostatné národy totiž s úctou si spomínajú a dôstojne oslavujú všetky tie politické osobnosti, ktoré ich viedli v kritických historických momentoch a pomohli im prekonať ťažkosti v nebezpečných medzinárodných situáciách, či už to boli vojny, revolúcie alebo iné nebezpečenstva, ktorým národy boli vystavené bez vlastnej viny. Tak napríklad občania Írska, napriek tomu, že ich osloboditeľom a prvým prezidentom bol Američan pôvodom z ďalekej Venezueli, Ivonda Valera, teda z národného hľadiska cudzinec, nezávisle od neskôršieho vývoja svojho štátu, vzdávajú mu hlbokú úctu, ktorú nijako nezatieňujú osudy jeho nástupcov. Lebo on to bol, kto založil ich suverénny štát. Pre Talianov ostáva všeobecne uznávaným hrdinom svetový vojenský dobrodruh Slobodomurár, ktorý sa však vyznamenal v boji o zriedenie samostatného talianského kráľovstva. Vôbec im v tom nič neprekáže z jeho osobných dobrodružstiev a zločinov. Bol aj poplatným korzárom na mori. Ani to, že bol doma ako burič odsúdený na smrť. Iba že utekom sa zachránil. Dopomohol k samostatnosti svojej vlasti, preto si ho všetci Taliani uctia. Poľský emigrant Dombrovský, ktorý v revolučných časoch organizoval v Taliansku poľské legie, ktorými potom v roku 1794 sa zúčastnil na obrane Varšavy, a neskôr potom bojoval v službách Napoleona, nikdy nebol hlavou poľského štátu. Ale Poliaci pre jeho účasť na obrane hlavného mesta si ho podnes tak úctia, že jeho meno spievajú vo svojej štátnej a národnej hymne. A naši najbližší susedia Česi oslavujú, nedávno to robili, 28. október a jeho iniciátora Tomáša G. Masaryka, ktorý s podvodným mýtom nikdy neexistujúceho československého národa podvádzal najprv západné mocnosti aj Čechov a Slovákov a zriadil pre Francúzsko
formalną suwerenitą, maskowany protektorat, w którym skutecznymi władarmi byli francuski generali. Dnes už prehistoriko nie je o tom pochybnosti. Iba verejnosť aj u nás, aj v Česku ešte stále málo o tom viem. Prvá Slovenská republika mala celkom podobný pomer v Nemeckej ríši. Ale my, ktorí máme v európskom meradle najväčší počet štátnych sviatkov a pamätných dní, nielenže si neúctíme výročie jej založenia, ale ignorujeme a znevažujeme jej zakladateľov. A príčinou toho je veľmi pravdepodobne to, že nepoznáme dôkladne svoje dejiny, ani opravdy väčšiny našich historických dejateľov. Lebo takmer pol storočia cudzej ideologickej nadvlády štiepilo do našich mladších generácií hodnotenia, ktoré šírili a prisadzovali v školách všetkých stupňov, a pri všetkých príležitostiach dobre školení agenti nemorálneho a protiprávneho komunistického systému, ako ho definovala Národná rada Slovenskej republiky zákonom číslo 125 v roku 1996. Jozef Tiso, o ktorom ideme hovoriť, je už na Slovensku tak málo známou osobou, že podľa niektorých prieskumov drvivá väčšina mladých ľudí o ňom takmer nič nevie. Tak ako celkom nič, alebo je veľmi málo, tí mladí ľudia vedia aj o Bernolákovi, Štúrovi, Hoďovi, ba dokonca aj Husákovi a Dubčekovi. Pretože na objektívne hodnotenie najmä už nežijúcej osoby je nutné poznať aj čo najviac tele o jeho života, musím aj tu začať aspoň s najstručnejšími životopisnými údajmi. Prvý prezident Slovenskej republiky, doktor Jozef Tiso, sa narodil 13. oktobra 1887 vo Veľkej Byči. V bežnej slovenskej rodine roľníka Jozefa Tisu, ktorý si privyrábal aj mesiarstvom v obci. Mal spolu 7 detí. Troch synov a 4 dcery. Z nich dvaja sa stali kňazmi. Náš Jozef bol v základnej škole vynikajúcim žiakom, tak ho rodičia poslali študovať na gymnázium v Žiline. Potom šiel pokračovať vo vyšších triedách do gymnázia piaristov v Nitre, stal sa študentom malého seminára Nitrianskeho biskupstva. Tam dosiahol maturitu s takým prospechom, že biskup vyslal študovať teológiu na univerzitu vo Viedni. Teologické štúdie absolvoval s výborným prospechom. Osobitnú pozornosť pritom venoval aj otázkam cirkevnej náuky o spoločenských a hospodárskych otázkach. Je učiteľov treba spomenúť Franca Schindlera, profesora Morálky a docenta Ignáca Zajpela, ktorý bol aj politicky angažovaný
A neskôr sa stal kancelárom Rakúska. Námuky týchto dvoch profesorov silne ovplyvnili všetky neskôršie verejné prejavy Jozefa Tisu. Po kňazskej vysviacke v roku 1910 dosiahol vo Viedni titul doktora teológie. Krátko potom pôsobil ako kaplán vo Ščadnici, v Rajci a v roku 1912 ho biskup určil v tej istej funkcii do Bánoviec nad Bebravou. Tam popri kaplánskej službe začal aj vyučovať náboženstvo na mešťanskej škole a robil to v slovenskom jazyku. Pričom učil žiakov aj slovenský pravopis. Prispel aj k rozprúdeniu miestneho kultúrneho života v slovenskom národnom duchu. Založil ochotnícky divadelný krúžok a nacvičoval ľudovo-výchovné divadelné hry od Ferka Urbánka. Pre mladých robotníkov organizoval kurzy slovenčiny a učil ich aj vedenie obchodných kníh. Pre mešťanov založil čisto slovenský katolícky kruh. Táto národná činnosť kaplána Tisu zrejme neušla maďarským autoritám. Preto si ho v lete 1914 dal predvolať hlavný slúžny zamoroci. Prípadne následky predišiel však mobilizačný rozkaz cisára Františka Jozefa. Doktor Tiso musel nastúpiť do vojenskej služby ako polný kurát pešieho pluku v Trenčíne. Bol odkomandovaný na ruský front. Tam však pôsobil iba niekoľko mesiacov, lebo vážne ochorel a bol odkomandovaný na liečenie do trenčianskych teplíc. Po vyliečení vyslali ho do Maribora v dnešnom Slovensku, kde pôsobil ako vojenský kaplán v 7 poľských nemocniciach. Ale jeho zdravotný stav sa tak zhoršoval, že vojenské komando navrhlo ministerstvu vojny, aby bol prepustený z vojenskej služby. Takto vo februári 1915 sa vrátil do svojej diecéze v Nitre. Biskup však nenechal v Bánovciach, ale podržal si ho na dieceznom úrade, kde mu zveril výchovu klerikov svojho seminára. Bol to prijav veľkej dôvery biskupa. Ale pretišu aj delikátna funkcia vzhľadom na to, že vedenie diecézy, ako aj mestská správa v Nitre, boli silne pomaďarčené. Takže to vyžadovalo od slovensky cítiaceho a aktívneho kňaza veľmi opatrné postupovanie vo všetkom. Pri svojich odborných schopnostiach a otvorenej spoločenskej povahe Tiso získal dôveru a úctu tak na biskupskom úrade, ako aj v meste. Čoskoro spolupracoval v miestnych novinách Nitra Medii Semle, Nitrianský obzor. Bol to týždenník blízky Uhorskej ľudovej strane, s ktorou spolupracovali aj slovenskí národní činitelia. Po vzniku Československa sa Tiso hneď pridal k slovenskému národnému hnutiu, a už v novembri 1918 založil v Nitre slovensko-maďarský časopis Nitra. Už v čísle z 1. decembra
w nim pisał. Jako samostatni chcemy żyć w każdym przejawie narodnego života, czy już we wnętrznych zależytostiach, alebo w styku z innymi narodami. Kiedy się czeskie wojsko przybliżowało k Nitre, Tiso z petlinomecką delegacją a wyszedł witać na biskupskom koči. 19. decembra się zúčastnil na zakladającym zhromaždení Slovenskej ľudovej strany, które zvolal Andrej Hlinka do Žiliny a bol hneď zvolený za člena výboru tejto strany. Neprestával vykonávať svoj kňazský úrad ako špirituál a profesor teologickej morálky v Nitrianskom seminári. Nový slovenský biskup, ktorým sa stal doktor Karol Kmečko, si ho hneď vymenoval aj za svojho osobného sekretára. Tisu však stále viac priťahovala aj politická činnosť. Skoro sa totiž stále jasnejšie ukázalo, že nový československý štát, ktorý bol drvý,